Išla som do školy a som hladná. Že by puding? Nemám nič, čo by som... To by som dám toasty? Nie, nemám na toasty. Ale kebyže mám vanilkový puding. Vanilkový puding. Nemám. No tak čokoládový bude stačiť, dobré. Ukážem vám aspoň môj recept na puding, keby si niekto chcete spraviť. Odmerka. Dáva sa 500 ml mlieka, ja si dávam 400. Lebo mi tak viacej chutí. Konečne piatok, ako keby som dneska nebola jeden jediný deň v škole. Ešte v pondelok som bola, ale v pondelok a piatok som bola v škole proste. Môžem dlhšie oddychovať zase. Ja dávam to tam niekedy postupne, ale dneska mám iný deň, dneska mám chuť vidina. Ono sa to tam proste rozmixuje. Ja to viem rozmixovať bez toho, aby tam boli hrudky. To je taký môj talent. Nie, ja som to vypala. Dobre. Ja jedávam puding samotný, že čistý proste, ja si na to nič dávam. Ale teraz si dám banán a s piškotným. Dneska proste budem iná, ja mám chuť iná dneska, neviem. Toto už je môj dneska tretí banán. Akože banány sú dobré, ale asi nie vo veľkom množstve. Nevadí to, nevadí. Ja som človek, ktorý proste zje, aj keď je ten banán úplne hnedý. A že keď sa mi takto už ohýba, že už pomaly zomiera a je hnedý a ja zjem. Neviem, ako to máte vy, ale mne nevadí, keď je, akože je troška taký iný, divný. Ja ho zjem tak či tak. Strašne páči, ako proste vyzerajú tie kľúče, keď si ich takto pripnete, hej. Ale neznášam, keď idem a počujete toto. Ak máte niekto proste nejak... Ono to vyzerá strašne super. Ale... Aj keď niekto robí, že... A tých ľudí frazidím. Nie, zmierom. Mám rada všetkých. No, teraz dilema. Radšej vám neukážem, koľko sa tam toho dávam, lebo sa dogrcate. Strašne si teraz pripomínam seba, keď som bola na chatatúre takto. Máte kapresun? Vidieť. Kapresun. 3. 4. Ty kokso, už mi jak buble. Toto je má obľúbená pasáž robí na pudingu, tieto bublinky. Budeme iní dneska, hej? Troška pudingu na spodok. Piškotky. Už ide môj pes, už počuje. Krabičku s piškotami. Dáme ten banán do stredu. Aj 2. To je jedno, od koľko. Naše banány. Som tam dala piškoty. Zoberiem toto lízatko, ale bez nohy. To, čo nám tuto ostalo, musíme pekne vyspotrebovať. Som to zle vypočítala, lebo hen tam mi vyšlo, a to mi nevyšlo. No, nechám ich tam na chvíľku. Toto je ten hnusný, ten si zoberiem na ochutnávku. Samotný puding. Menej sladký, ako som zvyknutá. Teraz s banánom. S banánom to je dobré. Keď sú tie piškoty rozmočené a dám to s banánom, môj život je dosť krajší teraz. Keď jem niečo dobré, by som žila aj ďalších 50 rokov, kľudne. Takže sa vidíme, neviem kedy, čo budem robiť zaujímavé, takže vtedy sa vidíme. Nová klávesnica, lebo ukážem vám, ako vyzerá moja teraz, ktorú už mám 4 roky. Teraz neuvidíte, lebo nie je zasvietená, ale takto. Takže preto je čas na novú. Iba som pozerala pár videí o nej, že či je ok, akože ak mi stačí toto za 3 euráčko, koľko to stálo, tak toto bude o dosť lepšie podľa mňa. Myslím, že je mechanická, ale že je tichá. Dáme rozdiel. Fú, jaká je špinavá táto. Ani nie.
Ešte tu mám k tomu ten panel, ale to asi nechcem, ale vyskúšam to. Wow! Tu je nejaká kolieska, vôbec neviem, čo to je. Aha, to je hlasitosť. To je všetko na tú klávesnicu, mám proste iba novú klávesnicu, lebo mi už bolo treba novú klávesnicu. Takže tak no. Extrémne ma začalo škrábať v hrdle, takže asi si ním robiť čaj, ale... Zmýšľam, že si poviem asi natrhať metu. Idem vonku natrhať metu. Dám si asi aj maliny, dajte mi malinu. Malina! A neviem, koľko mi treba do čaju. Dobre, toto stačí. Kým sa mi to tu bude luhovať, idem chytať kačky. Idem skúsiť uloviť kačku. Kačer Donald! Nebojte sa, netýram, on je úplne v pohode, hej. Nie, dolámeš skrídlo. Kľud. Nie. To je krásne zvieratko toto. Čo robíš, Tanežičko? Neplávaj. Pozri sa tu. To je celý od plata, takže aj ja budem. Fraja, no bež. Neboj sa, bež. Ale tak stálo to za to podľa mňa. Poviem to sprchy aspoň. Mala som celú odbláfanú nohu. Čierna rýbezla v bielej čokoláde. Tí, čo to ešte doteraz neviete, že med sa má dávať do čaju až keď nie je vriaci, tak sa to už naučite, lebo nie je to dobré. Ale už nemám. Je ešte horúci dosť. Takže aj zapamätajte si, nedávajte med do vriaceho čaju. Čaj už je dobrý, takže je za námetík. Asi si dám dve tentokrát, lebo mám chuť na sladký čaj. Beriem si so sebou do izby Strepsils, keby náhodou sa rozhodne moje hrdlo nespolupracovať. Opäť si sám otvoril dvere. Kúzelník. Čo sa mám pootvárané šuflíky, ak mám v kuse otvorené. Otvorené do Korána, neviem prečo, to mi to duch otváral.